Hello. Pozri toho Trháča, on je v strate. Neruší preteky. No a na trati je Vladový Dá z Lendaku, Jerguš Gaštan, tak je zatleskajú takisto. Postúpil z prvého kola Jerguš Makajak Fredka. Idú chlapci z Lendaku na maximálnej úrovni. A majú teraz štvrtý tak poďme na to. Uvidíme, ako sa pohnú. A zatleskajme, idú chlapci, pomalo. Idú. Nech si vydýchnú samozrejme. Ide im to pekne, viete dobre, že kurvaný hneďko, pekne to ide. Oni pôjdu, nemôžu, kvalifikujú sa určite. Potom to už do tretieho kola to už bude horšie. A poďme, my zatleskajme, šlapu chlapci. Vynikajúco Jerguš Gaštan, kvalifikovali sa do druhého kola. Prvý kvalifikačný do finále.